Točí to? Hej, točí to. Teraz som chcel záber, jeden mi pustil. Ukáž? No, ty kokos. A tak, ako som ju ohyňala udica na začiatku. Neviem, že potom nejašie zašahať. Možno. Ale takto som vybojoval, lebo... Ale nie, tam mi nechoď. Nedám. Lebo to je tak. Tam mi nechoď. Radšej tu bojuj. Ty... Dominik, podložku vypretávaj. Vážiaci sák vypratávaj. Pomaličky. Ale vypratávaj z neho veci, dávaj von. A môže aj na zem, to je jedno. Ty vole, no. Ako zatočky robí? Ty vole, no. Ty kokos. Zase ďalšie šťastie. Ďakujem. Ty kokos, to čo spravil? Už by mohol ísť. Daj. A my potrebujeme chytňať to centra. Máme tam 3 kukurice. Pochytíme asi veľkú štoku. A my sme sa tak snažili, že sme počítali. Tam nesmieš, on sa mi tam chce chytiť. Nie, tam mi nechoď. Ty vole. To je lisec. No ale ja už som ho skoro mal. Dedo, lisec. Čo? Lisec. Ale brutálne pekný. Hej. Tebe sa zachytila tá Ty kokos, to mi vyzerá na zobratie možno. Môžem vás poprosiť? Ja nemám oči, toto sa zachytil háčik. Daj mám skúšať, že poráka. Hej. Neviem, či to úplne Alebo ja vyskúšam. Ty vole, no a teraz je bojovať. Zlato, budú sa asi podberať. No teraz mi ujde. No. Už je skoro tu. Aha, tu ide, tam do boku ide. Hen tam, na boku. Aha, pozri sa, pekný. Môžu bojovať do nich, jo? Nie, teraz už nie, teraz to nesmiem ja postrať. No, dobré. Pohľadne ťahať, pohľadne. Už sa nadýchni. Áno, je nadýchnutý. Už nebojuj. Pridám. Jos, je náš. Jo, Pekný. Počkaj, Dere, počkaj. Joj, Maria, hovado. Ježiš, to je ľudí. to nie je ten 16-kilový? Poď ho na zem. Nemôžem, lebo on sa obúcha potom. To nemá, to má viacej ako 70 asi. Hýbaj si pozrieť ten. Aha. Daj sem údicu a choď si to zobrať. Ďakujem pekne. To sa potrebuje, aký je pekný. Počkaj, musím trošku poliať vaničku. Obor. Krásny lisec. A to ešte malý, ja som tu chytil 16,5 kilového. Hej? Zase to dávaš tam, kde sa chodí. No, však najlepšie. No. Dobre. Toto je naše? Ježiš. Kut.
Sú, veľa. Mne idú len tieto, ja mám na tieto šťastie. 16,5 kilového chytil. 93 cm. Na bojlizy. Počúvaš, Zlato, na čo chytáš? Na čo to chytáš? Na bojlizy. Tu si robil kupichnutý. Máš tu onu, Čo? tú dezinfekciu. Mám dezinfekciu. Ja viem. A tento bol už viackrát chytený. Dosť. Dosť. To vidím podľa tej papule, vidím, že bol chytaný. Ten je chytený pevne. Toto je malý chytil väčšieho. No, pekne. Tak, dobre, háčik je tu. Čo je toto? Je takto? Dobre, toto. Odlož si to bokom, chudicu. Tak, dobre. Počkaj, Uricu, no to ma mohlo napadnúť. Uricu si hodím sem. A teraz som sa tam zakrmil a tam mi pôjdu. Smere to asi nebude mať. Počkaj, prečo mám takto v tej položke a nie takto? Takto ho. No takto. Takto. A to má viacej ako 70 asi. Počkaj, Dere, začneme od chvostu. Ideme ho vybrať. Počkaj, Dere. No, počkaj. Vyčkaj. No. Má zachytenú. Jaj. Počkaj. No, poď. Ako, ľahký nemôžem povedať ľahký. Hej, odvážim samozrejme. Koľko meria? Má 85, Hovorí sa tam ťako menej. 75. Hej. Keby mal 6 cm menej, tak verieme. Som sa mi zdal taký skoro-mierový. Dobre, zapni váhu. Počkaj, máš už zapnutú váhu? Áno. Počkaj. No. Počkaj, tu si nám takto. Koľko má ten ľahký? 7,7. 17,7, nie? Nie, 7. Nie, 7. 7,7 minus 1,4 to má 6,3. Dobre. 6,3. Počkaj, tú dezinfekciu mi Dominik ešte daj. Odfoť sa s ním ešte. Dominik, ešte ma ešte odfotiť. Dominik, ešte ma ešte odfotiť. Ešte to polož. Dominik, makaj. Diro, ale ne... Teraz, ešte. Ešte, aby to... Diro! Počkaj, ja si potrebujem ruky namočiť. Dobre. Však ma ideš odfotiť, počkaj s ním. Sa mu nepáči? Foť. Fotíš? Tvár mu vidať, Deniskovi? Hej. Tu ono si mal dať dolu tu. To je jedno. Mám? Hej. Počkaj tú dezinfekciu ešte a ideme ho pustiť rýchlo. Diro! Počkaj, dobre, tu je dezinfekcia. Dobre, mám tu dezinfekciu. A môžeš ho počkaj. Môžeš ho pohľadať. Tak je kosti. No a teraz si ešte oplachni ruku z toho. Dobre, môžem ho ísť spustiť? Asi aj. Ale tak... To by bol menší. No. Však to je v podstate o 10 cm a viac ako ten lisec, čo sme si brali domov minulý rok. A hej, vypláchnem. Tak tu ťa vyklopím. No poď sem môj. No poď. Ešte niekoho potež iného.
Ahoj. Pošli menšieho. Jaký šťastný šiel domov. Vyplachol si to, nevyplachol. Nie. Dobrý. A oplatilo sa mi to tam ešte nahodiť na to isté miesto. Jaj. Už teraz je konečne vyššie voda na jezeroch. Jaj, no. Dobre, pekný bol. Škoda, no. A tak. Nevadí, no. No, ale Pekný bol riadne. Také kľudná tá voda teraz. Počkaj, ja si toto potrebujem. A ideme to chytro nahodiť. Hej, no však. Pokiaľ ide, tak ide. Počkaj, teraz kde čo mám, no. Počkaj, Dere? Si mi tu neodkladal. Aha, dobre, tu je ihla. Počkaj, ale ja tak nemám všetko. Hej, ja sa potrebujem potriediť ešte, kým nebude záber. To je jedno, počkaj. Toto tenkrátko bol takýto nejak. To bol ešte mláďatko. Počkaj, to beriem takto. Ale obedená je. Však vidíš, dosť je obedená. Takže ich tam veľa je. Fuj, zaslizená je celá. škoda, no. A tak to na začiatku, jak sa mi udísal, ohýbal, som si myslel, že to je aspoň 20 kilový. Škoda, že to na kamere nemám, jak sa mi uhýbala. To má len tak málo, 7 kg? 6. 6,3. Iba. No to si už chytil, nie? 100 kg. Nie, to bol iný. Víš, koľko ich tu je? Si neveril, koľko ich tu je rovnakých. Nevšimajte si môj bordel. Netrhaj to. Neťahaj to. Takto. Špičku, či mám dobré. Hej, pokúsim sa. Vidíš, no. Dobre, to mám šťastie. Keď som rám prihraje takto. Pekne. A poľa som sa tiež rovnako. Vieš čo spraviť, či nie? Nevidím to. To ja to spravím, ja je to tak. Teraz ešte ďalší. Počkaj, len sa bojím, aby sa mi nestalo to, čo sme doma skúšali, Dominik. Aby ti udica. No, aby mi udicu nestiahol. Lebo to by bol prúser, A keď bola by to brutálna sranda, Ale inak by som musel ísť stran. no, by som skákal nad tým. Alebo by
by si kúpil novú. O to asi skorej. Čakaj, neťahaj. Nechcem sa chytiť za nohu. Ja, všetky dám, ktorým sa ako prvý. No však v podstate za celý tento čas sme vyťahli jediný. Jediný niečo sme vyťahli. Idem sa zakobrovať 5 gujčiek. Bože, si mám tiež. Som ti povedal, ich má málo. No a teraz super. Čo? Málo, však sa pozri, koľko ich tam mám iba. To musí vystačiť, ja si potrebujem kúpiť ešte ďalšie. Tak si zober za 5. Dobre. Počkaj, idem si trošku zakrmiť, jak to je na videu. Počkaj, ale mi chce trošku tiež zakrmiť. No tak to nie. Zakrmiť. No tak, jak to ušlo, tak asi. Ježišmaria, to jak nahadzujem. Kto je možno lepšie nahadzovať než ty? Musím dve naraz tiež, hej, Denis? Hej, a potom už na ďalší. Potom keď chytím ešte jedného, tak tam dáme maximálne 5 gujček. No poď. Jednu zatiaľ? Kokos, čo som to hodil? No do stromu si hodil. Do stromu musíš rovno, tak poď sem na moje miesto. Takto? Takto, no. Teraz poď. No ďalej. Ale to bolo dobré, keď mu to tam odskákalo. No poď. A snaž sa ku priehrade, ku tomu. Tam. No, tam. Chyba aj ďalej, lebo ti dá pomoc. Ale ty si to si nahodil sem, poď sa, ja som to hodil. Čo robíš? Jednu si rozpučil. Čo? Pod nohami mi ju máš. No, No tak už to tam hoď, no. No to je aspoň dobre. Ani sa nie je dobre, teda som úplne moc ďaleko. Počkaj, teda môžeš pustiť? Ideme vám ukázať niečo na plavak aj. Prečo nemôžem? No, idem. Môžem skúsiť na kukuricu. Vyskúsim teda úplne preč. čo na kukuricu? Čo? Čo na kukuricu? No, skúsiť ha. No, nepôjdu. 75? Hej, 75. Ale si mal celkom dobrý odhad. Daj mi to 85. 6, No? 30. No. Počkaj, no čo mi robí ten plavak? Normálne som sa zlákol. No to bol môj najmenší z týchto najväčších. Z týchto všetkých nad 80, čo som mal, tak všetky nad 80 som mal teraz. To bol jediný pod 80. Počkaj, Dominik, hneď a môžeš ísť, hej? Skúšame ďalej, keď na plavak idú iba. To asi nepôjde. Ďalej ani ťuk. No už som bol, čo je. Dominik? Keby ti náhodím tú, čo máš s krmivom a na kostiaky, tak to keby ti náhodím na podobné miesto, ako mám ja. Tým pádom by si mala tiež šancu na kapra. Ale tu by to zlomiela, keby to bola stovka. Tak nevyskúšaš, nevieš. A tak stovka si asi nebude dávať one. Stovka si asi nebude dávať. Idem tiež asi na bojový, by som išiel. To teraz na boju znie. To keď tak na hento Dominik vyskúšať. Ideš, či? Ako za vyskúšanie nič nedáš. Či chceš toto?
A poď si 2x3 ešte ponahadzovať. Ja ti zatiaľ to hentu pripravím, hej? Ale